Pozor na letné radovánky. Nie každá voda nám môže prospieť. V bazénoch striehne mykóza a v jazerách zase baktérie spôsobujúce hnačku. Po kúpaní môže človek skončiť rovno u lekára. Kde sa teda dá bezpečne schladiť počas letných horúčav? Tieto kúpaliska sú čistejšie. Radšej sa kúpem v bazénoch. Čistejšia voda, si myslíme. Malé bazény, to je o ničom. Tam veľa ľudí chodí a tá hygiena nie je až taká. Na prírodných vodách tam hrozia kadejaké veci. Ja mám skúsenosti s tým, že už som mala aj pleseň. Není to také chlorované. Tu je zdravší kolobeh vody, sa lepšie vyčistí, takže prírodné sú oveľa lepšie. Bazény versus prírodné kúpaliská. O oboch kolujú rôzne mýty, no jednoznačná odpoveď, čo je bezpečnejšie, zdá sa, neexistuje. Ak je kvalita vody vyhovujúca, je bezpečné kúpanie v obidvoch prípadoch. V opačnom prípade môžete mať po kúpaní zdravotné problémy rôzneho druhu. V prírodných lokalitách sa môžu pomnožiť sinice, ktoré sa vlastne zhromažďujú na vodnej hladine. Okrem toho sa vodou najčastejšie šíria vlastne povodcovia črevných nákaz. Kúpanie v bazénoch zase môže byť rizikovejšie pre ľudí s ekzémami, so suchou a citlivejšou kožou, nakoľko na dezinfekciu vody sa používa chlór. Pri bazénoch môžeme tiež ľahšie chytiť mykózu. Osoby, ktoré majú mykózu, tak tieto mykotické elementy zostávajú na betónových plochách. Potom veľmi ľahko sa môžu tzv. Nalepiť na kožu iných ľudí. Brániť sa môžeme šľapkami. Rovnako ak si líhame, je treba použiť uterák. Voda v bazénoch by mala byť priehľadná, teda okrem bazénov s minerálnou vodou. Ďalej nemala by zapáchať po chlóre a moči. Netreba sa kúpať vo vodných nádržiach, kde tá voda nie je priehľadná, kde nachádzame aj vtáctvo vodné, prípadne ak sa na brehoch nádrže vodnej nachádzajú nejaké uhynuté zvieratá. Úplnú istotu teda máme iba pri kúpaní sa v mori, keďže slaná voda dezinfikuje. K nemu však žiaľ my Slováci musíme cestovať o niečo ďalej. Miroslava Ondrejčíková, televízia Markíza.